Na Discordu. Je to možné. Jo. Ještě nějaký kouzlo, prosím. Ještě něco. Natačí to. Ok, ja ti ukážem ešte niečo s kartami, môže byť? Může být. Fajn, každá karta Rozumiem, balíčka je iná, tu no? Kaju. Ty pičo. Plus minus, všetky sú modré, áno? Ok, idem na to. Ty mi povieš stop kedykoľvek budeš chcieť. Kokos. Stop. Půjdeš na stream, Může podívej se na stream. Zapamätaj si tú kartu. Kaju, jo? koukej na stream. Ty vole. OK? Ide naspäť, mám ten balíček zamiešať alebo preložiť? Je mi to jedno. OK, tak ho zamiešam, aspoň nech vidíš, že sa tie karty... Vole, hej, Čed, jak se jmenuje ta karta? Trika. Budem potrebovať názov tej karty, no. Ona tá karta je niekde v tom balíčku, áno? No. Že jsi s dalšíma 10 lidma na Discordu. Myslím, že trojkové srdce, ne? Nebo něco takového. Nekoukal, já bych věděl, ale asi... Akú si videl kartu? Povedz mi farbu a číslo napríklad. Trojka červená. Srdce alebo diamant? Srdce. Bora. OK, toto áno. Jo. Dávaj dobrý pozor. Ja ten balíček vezmem a hodím ju tam a nad ňou bude trojka srdcová, OK? Sleduj. Môže byť? No. Dívaj. Ty pičo. Ne. Taky umí. Mohol si Ještě něco. ktorúkoľvek, respektíve vybrať si ktorúkoľvek si chcel, je to úplne jedno. Kámo, já jsem se vždycky chtěla naučit kouzlit, vole, a tohle ne, nebo? Takže ešte jedno, že si ty Řeknu, že je frajer. Poznáš hodinky? No, OK, ja robím takúto vec. Koľko máš rokov? ale 14. 14, OK, tak to. Kecáš. Aj preže 13. Fajn, dívaj, budem takto držať celú dobu v ruke, nebudem sa ničoho chytať, áno? Predstav si akúkoľvek situáciu zo svojho života chceš. Čo chceš? Nehovor mi to nahlas, nehovor nič. No. Máš? Teraz, predstav si v tej situácii mňa s tými hodinkami, ako ich držím a koľko hodín som ti ukazoval. No. Môžeš povedať, to môžeš povedať nahlas. No, 13:26. Takže 13:30 dajme tomu. No, dobré. To nie sú digitálne, takže tam to môže byť ten rozdiel. To je čas, ktorý ty si sám vybral, áno? A dívaj, ja tu nastavený takýto čas, ja neviem, či poznáš hodiny, ale to je 1 hodina a 30 minút, čiže 13:30. To si dělá prdelné. Jak to udělá? Mohol si povedať, Ty pičo. A čo keď to sú digitálne a dal tam len jednu Akýkoľvek. tapetu, vieš? Cool, nie? A jo. Hej, tak to je styl. Chceš ešte niečo? I kdyby to dali, tak jak může Ako vědět, sa že voláš? 13:30. Počkej, drž troubu. Co jsi říkal? Ako sa voláš? Lucka. OK. Máš nejakú obľúbenú farbu alebo číslo? Idem vybaviť kartu. Hej, vyberte něco, Mora. Tak daj pikovú šesku. Piková šestka. Číslo od 1 do 10, veľmi jednoduché. No nějaká piková šestka nebo něco takového tam říkali dementi. Piková šestka, to je toto pre nich? Jo. Ty vole, je 14 a uráží nás, jako by jsme nebyli seniori důchodci. Že každý to má inak. No, je to ono. OK, a čo tam napíše na tú kartu? Hej, co tam napíšem? Napiš tam Enterlight. Já ti to napíšu. OK. Preboha, Enterlight? Ty natočím to. Dobre, neviem, čo to síce znamená. Tak si hľadám, čo... Řekni, že to je Minecraft Studio, kde... že to je Je studio. tam, áno? Chceš to vědět? Jasné. No tak je to Minecraft Studio a děláme dubbingy, takže. A Minecraft Studio, OK, dívaj. Ano. Ja tú kartu vezmem a pozor, čo spravím. Aby si videla, hop. Aby som si nezachytil, tá karta nie je hore, nie ani dole, dobre? No. Ja sa pokúsim nájsť takým spôsobom, že tá karta vyskočí z balíčka, začne sa točiť túto okolo mňa a vypadne sem, čiže malo by to vyzerať nejak. Ty vole! To jak? Řekni mu, že je frajer, že mu to ukážem ešte raz ukazujem. jednoduchšie, dobre? Řekni mu, že mu ukazujem, že je frajer. Dávaj pozor a sleduj. Kde ide tá karta? No, doprostřed. Približne do stredu, áno. Ja ten balíček ešte preložím, stratím vašu kartu, alebo tvoju kartu, neviem, koľka ti to sledujete, a preložím ho na stôl, či budete vidieť, ako to má na vrchu. na ten stôl, áno. Čiže tá karta je niekde medzi nimi, je to tak? No. A počúvaj pozorne. Je to počuť alebo nie? No. Ja totiž dokážem tú kartu, když mám v ruke, zobrať cez ten stôl, dívaj. Počúvaj, 1, 2, 3. Hej! Koko. Hej, Musíme to ešte raz? Ťažšie? Jo. Ono sa to začne šťažiť, pozri. To je frajer. Já jsem toho Adolfa, ty vole. Adolf. Adolf.
Ja to dám do balíčka tentokrát. Čiže všetky karty dám sem. A počúvaj pozorne, opäť zoberiem svoju ruku a tú tvoju kartu vyberiem z toho balíčka, dobre? Ja taky si dám ruku pod stůl, jo? Môžeš, je to jedno, dívaj. Oh my god. OK. OK. Sleduj ten balíček, raz, dva, tri. Všetky karty z toho balíčka. Krásne. To znamená, Jáš, že balíčka, prdelné. všetko správne, už iba jedna karta. To je starý toto. To jsem to chcel. Kokos. Jo, to je dokonalý. OK. Řekni mu, že je frajer. To ty tak ja to spravím ešte pomalšie. Dívaj, tú kartu vrátim medzi tie všetky ostatné. To vidíme, mu spadla Tvojou úlohou bude nájsť tú kartu. Někde tam je. Čo? Niekde tam je? Fajn, skús povedať číslo. Od 1 do 8. Nebo, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nie. Skúsime to ešte. Niekto od vás musí povedať číslo. 8. 7. To povedal kto? Nějaká sakirka, vole. 5, 6, 7, 8. Keď nebola medzi 15, tak nebude asi 8. tá karta. Skúsime to ešte raz, posledný z vás. No, Dajte pozor, stojte, kde je tá karta, určite ste videli. Poďme na to. bude 69. Ne, to- ale něco fakt. OK, vás nebudem zdržovať. 22. Tuto tu mám celú dobu však. Čo? Dívaj, to je No. kartička s kartou. Ja keď tú kartu dám sem do ruky, tak uvidíš, že tá karta Ne. je v balíčku, ale celú dobu tam. Kamo, co to je? Povedz, Hej, čo to je je frajer. Ferko. Řekni mu, že je to frajer úplný Mucha mi největší. leze po monitoru. Že jaké zaklinadlo použil na To mám mrzí, to mám veľmi mrzí. Keby si takýto Kamo, to je černá. Experiarmus. Počkej, Hej. jak dlouho to děláš, to kouzlení? Toto asi 5 minút som na ome. Ale to, Hej? No, asi 10 minút. Predtým som sa To je nachystal. debil. A celkovo 14. kamož, Hej, vzkaž mu od nás, že je frajer. mám ti Dobrý zkázat, deň, že jsi Dobre. frajer. A že či budeme Ďakujem. Od zase od té baby jedna. Celý tvoj život to robím v podstate. Pozvi ho na Discord. Dosť dlho. Chceš ísť ešte jedno, chceš s nimi? Koľko vás tam je na tom Discorde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lidí. 7 ľudí, OK. Vyber jednoho z nich. Koho chceš? Já. Ticho. Tak jo, tak Bububák se jmenuje. OK. Bubu. Řekni jen Bubu. Já jdu pro segru, vydržte, já jdu pro segru. Siri je taká tá sranda, umelá inteligencia. Ja jej dám vybrať kartu, dobre? Praciu kartu, budete to Dobre. počuť, takže ja ho dám k mikrofónu. Hej Siri. Name a playing card. Okay, it's the 10 of hearts. 10 srdcová, OK? OK. To je karta, ktorú vybrala Siri. V tom balíčku tá 10 niekde je. Keď on povie, ten človek, ktorého si vybrala, tej stop, tak vtedy zastavíme, dobre? Čiže niekde medzi tými kartami je 10, vašou úlohou je ju nájsť. Poďme na to. Stop. Táto karta môže byť? Áno. Áno. OK. Aká to je karta? To je geco. Ty si magor, kámo. A mohol zastaviť kdekoľvek chcel a zastavil presne na 10 srdcovej. Hej, prej seš magor. Magor stojí, pretože ste zastavili presne na tej karte. Horšie je, že také karty vezmem. A vieš lusknúť? No. Tak Dános. všetky karty sa zmenia na 10, vidíš? Čo? Úplne všetky tie karty budú Čo to 10, je? čiže nebude tam žiadna iná karta. Kamo, ty děsivý, vole. Řekni, že tu magii černou chci taky umět. Alebo šikovný ten človek, ktorý to robil. Výborne. Pozvi ho na Discord. Magic. OK, ja pôjdem ešte ďalej. Ďakujem za váš čas. A Discord, Že mu děkujeme moc a že je frajer. Máš Discord? mám Discord, ale nepôjdem sa mi na Discord teraz. Musím robiť content, bohužiaľ. Ale kľudne, počkaj, máš Instagram, kľudne. Já tak já ti pak napíšu Discord. Tu máte môj Instagram Môžem a přidať. tam mi napíšte na Discord, niekedy môžeme sa zahodnúť. Jak? Já budu napsat. A budeme na TikToku. To byl frajer, ty Mám to piče. natočené